Obchodník si? Áno, preto s ním zjednávam. Znovu Combat Arena zvolen, k tomu Zlatokop. Z Tokiu ťahal zo zlata, technika, vyjednávanie a survive ako za každým. Znovu slečna Arms, znovu Tracer, BBs bez Traceru. Zvyšok vám poskytne vizuál, na ktorý sa hneď pustíme a zvyšok to podrobná vysvetlí. Grát! Teda kurva, poďme sa tu. Okne je jeden a drevená paleta previsoká po ľavej strane z našej. Máš? Ako ste si mohli všimnúť, tak sa musíme zaobísť bez scope kamery, pretože len svietil ako kamionista. Tým prestala hrať do karát a kým sa dobijem, opustím spawn, pozrieme Tomiho. Granát! A ja ťa mám. Čo? Nie, nesmie. Nie, nesmie? Nie. Lebo páska je preč, vieš? Zabudol povedať, ale páska padla. Aha. Ja, takže tam sa nechodí, hej chlapi, sorry. Nie, to iba poďte, ja viem, že to je. Aj. V pohode. Vieš čo, bol som to aj na Silvester, ale páska tam bola. Chcelo by to miestami vymyslieť takú kokoť, ako vie napríklad Kaman, že do tmavých miest pridať nejaký efekt svetla, prípadne nejak to zosvetliť, aby to nejak vypadalo. To piči, to je stena. Ty kokoť, až tam je ešte chodba. Že máme 10 rotov, ešte 3 nám treba. Čo to bolo? Aha, falošné. Obchodník si? Áno. Tak to je dobre. Preto s ním zjednávam, čo si? Aha. Ale to nemáme 15 kusov. Učím pánu, čo tu čo máte. Ďala chodia, aj, aj. Do piči. Granát! Granát! Potrhni mi to. Podarám vtedy. Jaj, čo ti je vesila. Stupujem. Mám, pekná. Nie, tak nie náhodou, ale...
Vyzerá to na modrý, hej. Lebo u nás tu bola väčšia solka, tak to bola pred chvíľou. Červená! Dík! Červená! Červená! Pekná chlapi. Mám! Tento kanál môžete podporiť odberom like. Nestojí ťa to ani cent. Odovzdáš feedback, nám dodáš odhodlanie, silu do ďalšej tvorby. Zdieľaj do okolia, užívaj, hrávaj. Pozdravujem Benka, Anera, veľa šťastia a na budúce na ihrisku alebo na YouTube zase.